Ahojte, dneska by som rád s vami predebatoval aspoň takto na diaľku pre mňa osobne jednu veľmi dôležitú oblasť osobnostného rozvoja a tým je sebahodnota a sebaúcta. Pod týmito pojmami si predstavujeme častokrát rôzne veci, niekto tú sebahodnotu alebo sebaúctu vyčísluje napríklad peniazmi. Ja to robím samozrejme v mojom podnikaní z časti tiež, ale na druhú stranu sa osobne sústredujem aj na iné aspekty a týchto oblastí, ako je tá sebahodnota a sebaúcta. A ten iný aspekt je vzácnosť môjho vlastného času. Pretože či chceme alebo nechceme, keď sme si ešte niekto neuvedomili, tak bolo by radno si uvedomiť, že či chceme alebo nechceme, každou sekundou, minútou, hodinou, každým dňom sa blížime ku svojej smrti. Znie to tak, ako to znie. Pre niekoho je to pochopiteľné, pre niekoho nie. Na druhú stranu môžeme o tom diskutovať, koľko len chceme, ale na teraz sa dohodneme, že je to proste fakt. A v rámci tohoto tie moje myšlienky smerujú k tomu, že som si uvedomil, že naozaj ten môj čas, ktorý tu ja trávim na tomto svete, je vzácny. Jediné, čo skutočne viem osobne potvrdiť, že to, čo sa stane po mojej smrti, bude to, že ľudia, ktorí ma milujú, tak im budem veľmi chýbať. A od tohoto sa odrážam v mojom myslení a v mojom nastavení, že keď som začal s podnikaním, začal som robiť domáceho majstra, tak som sa práve častokrát potýkal sám so sebou, že som nebol zajedno alebo v súlade, čo sa týkalo môjho mindsetu, môjho nastavenia, mojich myšlienok a môjho vnútra a môjho tela alebo mojich činov, mojich skutkov. A to znamenalo, že ten rozpor tam bol veľký, hlavne čo sa týkalo strachu vypýtať si za svoje služby nejaké peniaze a hlavne za aké služby si vypýtať peniaze. Keď sa bavíme čisto o hodnotení finančnom za moju prácu. A na druhú stranu, potom som aj veľmi rýchlo prišiel na to, že ten čas je práve môj veľmi vzácny, pretože môj bežný pracovný deň vyzeral tak, že spravil som si prácu, potom mi volali zákazníci alebo nádejne zákazníci, budúci zákazníci, ktorí ma oslovovali s tým, že potrebovali by sme niečo tak zhodnotiť, skonzultovať, alebo len tak prebrať, alebo navrhnúť nejaké riešenie opravy, alebo nejakého stavebného zásahu, alebo rôznej činnosti ohľadom bývania, ktoré sa ja venujem, či už údržby, alebo oprav, alebo teda samotnej nejakej konštrukcie, alebo nejakej novostavby, rekonštrukcie a podobne. A ja som veľmi rýchlo zistil, že to, že ten rozkol vo mne bol, tak bol spôsobený práve tým, že bral som to tým spôsobom, že ja musím v rámci môjho zamestnania, ktoré teda mám, alebo v rámci svojej práce, lepšie povedané, že musím prísť za tými zákazníkmi, pretože to patrí k tej práci. A ja plne súhlasím, áno, patrí to k tej práci, že niekedy prídem a pozriem, navrhnem nejaké riešenie alebo zhodnotím situáciu a dohodneme ďalší postup. Ale na druhú stranu, nikdy by mi nenapadlo, že budem naozaj v tom rozkole sám so sebou, pretože myseľ mi hovorila, že áno, mám tam ísť. Moje vnútro hovorilo, nie, nechcem tam ísť, pretože chcem ísť robiť niečo iné, pretože už mám dneska odpracované, prácu mám spravenú a teraz sa chcem ísť venovať sám sebe, alebo deťom, alebo s Alenkou chcem ísť na nákup, alebo čokoľvek, že chcem skrátka urobiť niečo zase aj v mojom súkromnom živote. Nie len v tom pracovnom.
Chodil som neskoro večer domov, samozrejme nasratý, nervózny, vystresovaný, upičovaný, všetko to tam bolo. Všetko som to prenášal potom na mojich blízkych a samozrejme nebolo to dobre ani pre mňa, ani pre moje okolie, skrátka pre nikoho. A v konečnom dôsledku ani pre tých zákazníkov, pretože keď už som bol v tom stave moc, dlho, veľmi dlho vystresovaný, nervózny, ako ja hovorím, upičovaný, tak skrátka som to prenášal potom aj na tých zákazníkov. A tá odozva samozrejme na seba nenechala dlho potom čakať. Tí ľudia tiež neboli so mňa moc nadšení, čo som si uvedomil až potom neskôr spätne. No ale to podstatné bolo to, že nerobil som to, čo som chcel v tom danom momente robiť. Takže častokrát je človek aj unavený, hej, a má skrátka toho niekedy dosť a už nechce, alebo chce sa venovať niečomu inému a nie zase ďalším ľuďom alebo ďalším nejakým problémom, s ktorým za vami niekto príde. Tak som to začal robiť tým spôsobom, že dobre, fajn, nie je problém, môžem k vám prísť, ale je to spoplatnená služba, je to v rámci môjho pracovného času a tým pádom sa veci majú takto. A tu som práve nadabil na to, na čím som sa dlho zamýšľal aj ja, že vlastne tí ľudia, mnohí ľudia, ktorí s týmto nesúhlasia, alebo ktorí majú niekoho v monterkách, tá ich vidina niekoho v monterkách je v tom, že pokiaľ on niečo fyzicky nespraví, reálne nejakú prácu, tak nemá nárok na nejakú odmenu za svoj čas. A ja som sa nad tým potom tak začal zamýšľať, že vlastne toto väčšinou hovoria ľudia, nechcem tu nejako rozvádzať druhých ľudí, budem hovoriť čisto len tak, akože o sebe, o nás, ale tí druhí ľudia väčšinou boli zamestnanci, väčšinou sú to ľudia, ktorí sú odmenovaní za nejaký úkol, za nejakú úkolovú prácu, takže to je len také jedno z možných vysvetlení, že prečo to takto niektorí ľudia majú. A je to samozrejme v poriadku, ja im to neberiem, je to OK. Ale teraz idem povedať o tom, že prečo to ja tak nemám. No nemám to tak z toho dôvodu, že ja som si vlastne postupom času začal uvedomovať a aj vďaka mojim zákazníkom, ale mne už to v hlave vrtalo dlho, že aký je vlastne rozdiel medzi tým, že nedávno, poviem vám taký príklad, veď to neškodí. Nedávno mi napísal jeden zákazník a ten zákazník sa vyjadril tým štýlom, že žije momentálne v zahraničí, ale chce sa vrátiť späť na Slovensko. Má tu nejaký rodičovský dom, hodne starý, a že či robím aj nejaké konzultácie ohľadom prerábok alebo ohľadom tých oprav a tých rekonštrukčných prác, že chcel by sa so mnou stretnúť a že teda by sme prediskutovali, prebrali, že z môjho pohľadu, čo by bolo relevantné spraviť alebo nie, že on tých skúseností má veľmi málo. Ja hovorím, áno, samozrejme, nie je problém, môžeme sa dohodnúť. Hodinová sadzba je 25 eur, nech sa páči, môžeme diskutovať celý deň, není žiadny problém. Môžeme si dohodnúť termín a môžeme ísť na to. A pán mi odpísal, jasné, super, v pohode, stretneme sa, za mesiac zhruba prídem na Slovensko, môžeme si dať potom termín. A na druhú stranu, človek mi napísal, že chcel by so mnou skonzultovať nejakú hydroizoláciu, niečo, že mu tam zateká na dome. A ja som mu napísal, áno, v poriadku, jasné, ale keďže je to takto, tak tam mám paušálny poplatok 30 eur za konzultáciu, prídem, pozriem, mrkneme, hej, dohodneme, čo treba alebo netreba, po prípade, či už to u mňa objednáte alebo u niekoho druhého a ide sa ďalej. Prišla odpoveď, či by sa to nedalo bez toho paušálneho poplatku. Napísal som náspäť správu, nie, nedalo, pretože toto vykonávam len v rámci svojho pracovného času. A veľmi pekne ďakujem za pochopenie. A to bolo všetko, viac sa zákazník, eventuálny zákazník neozval. A čože samozrejme zase absolútne v poriadku. Ale na týchto dvoch príkladoch chcem povedať dve veci. Prvá vec je, že pokiaľ som sa s týmto stretol, tak viem, že niekde som nesprávne a niekde som správne. So svojím nastavením, so svojimi službami, niekde som dobre, niekde som zle.
v úvodzovkách. A ďalšia vec, ktorú som si uvedomil, že tú vlastnú sebahodnotu a tú sebaúctu, alebo ten čas, keď to premietneme na ten čas vlastný, tak vzácny, tak ten mám ja stanovený takýmto spôsobom, bez ohľadu na to, čo si o tom myslí to moje okolie. Skrátka, jasne, môj biznis, moje pravidla. Ak niekto rozmýšľate nad tým, že by ste chceli začať podnikať, nejakú živnosť alebo nejakú SROčku si založiť a podobne, naozaj sa nad týmto zamyslite, pretože má to dosah na mnohé, mnohé veci, napríklad aj na to povedať zákazníkovi nie, napríklad aj na to, že prestať sa strachovať, že nebude nejaká práca, alebo že nebudú peniaze, alebo keď ja odmietnem nejakú prácu, zoberie ju druhý a ja ju mať nebudem, a tak ďalej, a tak ďalej. Ono to má naozaj ďaleko siahle pôsobenie, alebo dopady, dôsledky. No a teraz, keď sa vrátim k tomu času, tak najdôležitejšie je, áno, ono to poteší, keď niekto vidí tú vašu hodnotu a tú prácu vie oceniť. Samozrejme to poteší, ale najdôležitejšie je to, ako to máte vy sami vo svojom vnútri. Ako to máte vy vo svojej hlave a čo vlastne na základe tohoto aj robíte. Pretože keď z počiatku som mal práve rôzne strachy, ktoré ma eliminovali, limitovali, tak tie strachy boli napríklad, nie, nemôžem odmietnúť tú prácu. Alebo, nie, nemôžem si vypýtať toľko to za moje služby. No ale teraz som iba niečo rozprával, teraz som nič neurobil, hej, v úvodzovkách nič som neurobil. A toto bola aj spočiatku moja veľká zrada, veľký neduch, alebo veľká vec, ktorú som potreboval niečo naozaj spraviť, pretože ale reálne spraviť, nie len vo svojej hlave si to premyslieť a rozmýšľať a mleť dokola, ale naozaj s tým reálne niečo urobiť. A to, čo som s tým reálne naozaj niečo urobil, tak bolo to, že som sa rozhodol, že ten môj čas je naozaj vzácny a ja za ten čas niečo chcem od toho zákazníka alebo od toho človeka. A pokiaľ mi to nie je schopný z akéhokoľvek dôvodu dať, tak som na nesprávnom mieste a musím ísť inám. To je všetko. Čiže tu nejde o to hodnotiť alebo riešiť tých druhých, prečo to nevidia, prečo ma nevedia oceniť, prečo ja, keď osobne mám 20 rokov skúsenosti a mám prísť za zákazníkom, poviem príklad na hodinu, a dopodrobná mu vysvetliť, čo s tým treba urobiť na základe tých mojich skúseností, a ja za to nemôžem nič dostať? Áno, môžem. Len musím byť s tým stotožnený, aby som si vedel ten svoj čas náležite oceniť, aby tá hlava, to vnútra, to telo boli za jedno. A ja to tak skutočne dneska mám, pretože nechcem, aby z toho vzniklo v konečnom dôsledku, že sebahodnota alebo sebaúcta je tu na to, aby sme my boli nejakí egoisti, alebo aby vždy išlo iba o peniaze. Nie, to nechcem. Ale naozaj chcem, aby si ľudia uvedomovali napríklad to, čo si uvedomujú napríklad u lekárov alebo u právnikov. Nepoznám človeka, ktorého by napadlo sa vôbec opýtať nejakého lekára, či k nemu môže prísť o 6. večer konzultovať. Alebo nepoznám žiadného človeka, ktorý, keď ide nejakému súkromnému lekárovi, zubárovi, hej, najčastejšie, že by ho niekedy napadlo, viete čo, pán doktor, však mi to len pozrite, a však ste nič neurobili, tak ja vám to nezaplatím. Hej, len mi to pozrite, však vrtať nemusíme. Len mi to pozrite, skonzultujeme to. Alebo ešte krajší príklad sú právnici. Koho z vás, ruku na srdce, koho z vás by vôbec napadlo prísť za právnikom a povedať mu, však sme len konzultovali, však ste nič neurobili, tak za čo chcete peniaze? To nenapadne absolútne nikoho. A ja by som bol rád, keby sme takto vnímali naozaj navzájom sami seba a takisto aj to svoje okolie. Pretože ja si osobne naozaj cez seba vážim práce druhých ľudí, ale takisto si aj vážim, že mi niekto niečo poradí, že mi niekto niečo povie z vlastnej skúsenosti. Pretože dobre viete aj vy sami na sebe, že tie skúsenosti to nie je len tak. Viete, skúsenosti vaše
už v podstate začali možno niekde, by som povedal, už na základnej škole cez nejaké možno koničky alebo niečo podobné, alebo cez nejaké krúžky, ktorými ste sa vy nejako zdokonalovali, alebo ste sa tam učili niečo, hej, alebo ste tam niečo trénovali, mali ste tam nejakú prax, hej, takže v podstate to už začalo niekde tam, potom to pokračovalo na strednej škole. Ja som mal teda všeobecné zameranie gymnázium, tak nám tej pracovnej praxe, čo sa týka toho môjho terajšieho pôsobenia, moc nebolo samozrejme. Ale na druhú stranu, tak keď som spravil aj vysokú školu, síce je to strojarina v úvodzovkách, ale tak viem z toho zase použiť veľa vecí aj na tých stavbách, alebo hlavne pri tých opravách, že poznám rôzne materiály, poznám plasty, poznám stavebné materiály a tak ďalej. Hej, práca s oceľou, hej, nie je pre mňa žiadny problém. Čiže naozaj tá prax alebo tie vedomosti, to nie je len škola, to nie je len práca, ale je to samozrejme aj ten náš prístup, aj to, čo my pozeráme, sledujeme, čo sa snažíme učiť na internete, v knihách, hej, čo sa snažíme čítať niekde v časopisoch, hej, vyhľadávame to na YouTube a tak ďalej, tak ďalej. No a v neposlednom rade, keď si ja osobne zoberiem, že teraz mám cirka nejakých 4,5 roka prax ako ten domáci majster, a tým, že som tak všeobecnejšie zameraný, že venujem sa teda aj vodoinštaláciám, elektroinštaláciám, stavebným prácam, venujem sa montážnym prácam, doprave sa venujem, záhradné práce, hej. To je dosť taký široký záber, ale je to dobré, pretože každú chvíľu sa venujem niečomu inému a každú chvíľu príde niečo, čo som v živote nerobil a potrebujem sa na to, ako sa povie, že pozrieť, niečo sa naučiť. A zase len na tom rastiem, hej, niečo sa dozviem od zákazníka, niečo mi poradí iný majster, hej, mám zo pár kamarátov našťastie, s ktorými nemám problém, hej, takéto veci konzultovať, a zase sme pri tom. Nesmierne si vážim toho, že mi oni takýmto spôsobom pomáhajú. Pretože ja keď zavolám kamarátovi, ktorý je excelentný vodár, a každú chvíľku, hej, s ním v úvodzovkách niečo riešim, poviem príklad 2-3 krát do mesiaca, s ním niečo potrebujem prebrať, prekonzultovať, tak si nesmierne vážim jeho času. Nesmierne si vážim toho, že mi vôbec zdvihne telefón. Nesmierne si vážim, že mi pošle nejakú správu, pokiaľ potrebujem. Nesmierne si vážim, že ten človek nabral tú prax za posledných 15 rokov. Hej. A tých 15 rokov má odpracovaných a takisto mu to nepadlo len z neba. Je to proste odslúžené a veľmi si to vážim. A na druhú stranu hovorím, netvrdím, že všetci musíme robiť niečo za niečo. Áno, ja hovorím o tom, že pokiaľ človek chce naozaj sa v tomto svete nejakým spôsobom presadiť a mať sa lepšie, cítiť sa lepšie, hej, zbaviť sa nejakých tých strachov a tých obav a zbaviť sa hlavne toho, že čo si o tom myslia druhý alebo nemyslia, tak ja hovorím práve o tom, že vy keď sa rozhodnete ísť na živnosť, podnikať, áno, nikto sa o vás starať nebude. Vy sa musíte postarať sami o seba. Nikoho nezaujíma, či máte peniaze na to, na to, na to. Či máte na elektriku, či máte na nájom, či máte na hypotéku, či máte na opravu auta, či máte na kanceláriu, na prenájom, či máte na energie v kancelárii. Nikoho to nezaujíma. A z tohto hľadiska to podnikanie je naozaj výmena svojho vlastného času za čas, ktorý trávite s tými zákazníkmi. A u mňa je to naozaj veľmi citeľné, hlavne v tom smere, že ponúkam služby, že som tu na to, že pomáham a pracujem, slúžim pre druhých ľudí. A niekedy to bolo pre mňa nesmierne ťažké, preto som sa aj rozhodol dneska spraviť toto video o tej oblasti veľmi dôležitej, tej sebahodnoty a tej sebaúcty, že na záver to ešte tak zrekapitulujem, že jedna vec je naozaj tá cena, za ktorú vy vymieňate svoj vlastný čas. Ale takisto je nesmierne dôležité aj
A to neplatí len pri podnikaní, hej, to platí aj pri ľuďoch, ktorí sú zamestnaní, hej. Mnoho ľudí poznám, ktorí nadávajú a nesúhlasia s tým, akú mzdu dostávajú za svoju prácu. A je to len preto, pretože keď prídu a sadnú si na pohovor, tak povedia im, že im dajú 1100 v hrubom a oni povedia áno. Hej. Málo kto príde na pracovný pohovor tým štýlom, že ja som tu taký a taký, mám 10 rokov praxe a požadujem 1500 eur hrubom. To si dovolí skutočne málo kto, aj prihľadnúť z tomu, že samozrejme tí práce alebo to zamestnanie, nie je to všade medlízať, ja to chápem, hovorím to ako príklad, tak len tak na zamyslenie. No a v druhom rade samozrejme je tu otázka toho času. Ten čas je naozaj nesmierne cenný, nesmierne dôležitý, lebo zase na druhú stranu, ja mám dnes 41 rokov a neviem, či tu ešte budem 10, 20, 50 rokov. Ja neviem, koľko tu budem. To ani to nechcem vedieť. Samozrejme z toho hľadiska, že by mi to odkrojilo ešte aj tú radosť z toho, že sa ráno zobudím a podobne. Tak to by som osobne nechcel vedieť, že kedy bude koniec. A na druhú stranu naozaj si uvedomujem sám za seba a stojím si za tým svojím časom, že je naozaj vzácny. A ten môj čas beriem tým štýlom, že mám nejaký pracovný čas, mám nejaký čas súkromný, mám nejaký čas, ktorý venujem svojej rodine, svojim blízkym, mám nejaký čas, ktorý venujem práci na či už vlastnom rodinnom dome, alebo na práce v záhrade, alebo na práce u nejakého člena rodiny a tak ďalej, tak ďalej. Ale ja si stanovujem, čo chcem robiť a kedy to chcem robiť. A pokiaľ niekto s tým stotožnený takýmto spôsobom nie je, je to samozrejme v poriadku. Ja hovorím o tom, že ja s tým takto stotožnený som. No a na vás nechávam, akým spôsobom vy pracujete so svojou sebahodnotou, so svojou sebaúctou, či ju vidíte len čisto ako otázka financií, alebo ju vidíte čisto len ako otázku vášho času, alebo ju vidíte napríklad aj v tom, vidíte, to som ani nespomenul, že tá moja sebaúcta a tá sebahodnota vyplýva aj z tej mojej práce odvedenej samotnej samozrejme, či už sú to tie konzultácie, alebo nejaká v úvodzovkách reálne odvedená práca, ale to naozaj len v úvodzovkách. A vidím to v tom, že naozaj skutočne to, čo ja dokážem v živote vytvoriť, spraviť, opraviť a tak ďalej, nie je zrovna málo. A viem, že som sa k tomu nedostal ani za týždeň, ani za mesiac a trvalo to roky. Trvalo to roky. Bolo za tým veľmi veľa obav, strachu, všetkého možného. Aj nespania, rozmýšľania po nociach, čo a ako spravím, čo a ako urobím. Ale v konečnom dôsledku aj tak som vždy prišiel k tomu, že na druhý deň to bolo úplne inak, ako som si to ja v noci vysníval. Takže ak máte chuť, napíšte mi do správy, do komentu, ako to máte vy. Veľmi rád sa dozviem niečo nové. Dobre viete, že ja som hlava otvorená. Budem sa tešiť a niekedy zase na budúce pri nejakom ďalšom videjku. Majte sa fajn a nech zdravíčko slúži a takisto sebahodnota, sebaúcta. Nech to má len zostupný charakter vo vašom živote. Majte sa fajn. Ahojte.